není. To čas nemá nič s priestorom, to sú dve osobitné veci, oni sú len navzájom prepojené. Piču, je štvrtá dimenzia. Počúvaj, máš 2D. Čas je spojitosť To je zlé svetlo. a tretej dimenzie, chápeš? Počúvaj, 3D máš poskladané 2D priestory, nekonečne veľa 2D priestorov na sebe. To isté máš 4D spravené z 3D. Čiže keby sa niečo posunulo v tom 4D, tak my to stále vidíme tak ako 2D veci vidia nás, že by to zmenilo tvar, no tak my by sme videli to 4D a že by to zmenilo iba tvar, ale nie... Okrem odhľadnúť od toho, že teraz pouplú pičovinu. Predstav si, že máš 3D vec, máš kocku. Ako urobíš tú 3D vec takou, aby bola 4D, aby si videl štvorozmernú? Čo s ňou spravíš? No ona bude taká istá, ale keby v tom 4D... Čo, postavíš ju na seba sem, aj sem, ale stále že trojdimenziálne, veď rozmýšľaj. To by museli byť všetky tie priestory na sebe, to je veľa vesmírov. Ty si pozeral Piratom z Karibiku, vieš, jak sa otočila tá Počkaj, loď. keď sa niečo posunie v tom inom vesmíre, tak v našom to bude... Dobre, našom to musí byť tvár. musím